neviem, ste školáčky, chodíte do školy už? No, Erika, teraz po. Ja pôjdem v septembri. Prvýkrát? Áno. A ja budem teraz štvrtáčka. No a tešíte sa na návrat do školy? Teda ty pôjdeš po prvýkrát? Áno. A ja sa teším. Áno. A čo sa tešíš? Na čo sa ty tešíš, ako ideš prvýkrát? Na písanie, potom ešte na učenie, na hocičo. A keby bola korona a povedia ti, že školička je zavretá a nemôžeš tam ísť? Tak, budem doma spať. Prespíš celý školský rok? Áno. No a ty? Ona vydrží dlho spať až do 12. Ja keď som chodila do školky, no tak som veľmi dlho spala. A nemala, že nechce ísť, že chce ešte spať. A ja sa teším a neviem na čo. Na spolužiačky. Na spolužiakov. Za chvíľočku vieme, že je koniec prázdnin. No. Nastáva návrat do škôl. Tešíte sa? Ste stredoškoláci alebo teda ste na základnej ešte? Áno, a neteším sa. Prečo? No však to. Bojím známok. Známok, alebo pani učiteľka, alebo situácie? Aj situácia, dúfam, že nebude zase online škola. Čiže nechceš online vyučovanie? Nie. A prečo? Nepáčilo sa ti to? Som bol lenivý a nechcel sa mi učiť, keď som bol doma. A dakedy boli aj problémy, že s internetom, Wi-Fi a také. A ty máš aký názor na návrat do školy? No, tiež nechcem, aby znovu bola korona a troška sa teším len na tie pani učiteľky a spolužiakov. A potom na to učivo to už nie, lebo no, bude ťažšie učivo. Takže tak nejak v osmaci. V osmaci budeme. V osmaci, čiže ešte máte 2 roky pred sebou. Tvrdej driny. Čo hovoríte na ten návrat? Bude, aký bude, alebo čo si myslíte? Bude možno aj korona, bude horšie, ale tak ja som nastavená tak, že to, čo dá tá situácia, tej sa musí človek prispôsobiť a zatiaľ sme zdraví, koronu sme nemali, chvála Bohu. Dúfajme, že to aj tak bude ďalej a ak by to malo prísť, tak to musíme sa aj s tou chorobou zmieriť a snažiť sa ho ustať tak, ako sa najlepšie dá. Takže nejaký veľký strach z toho neprežívam. A už ďalej prácu máme, dcera sa mi úspešne vyvíja, hej, dieťa to je ešte, ale ide mi to, škola jej ide, všetko jej ide, len nič nepokaziť. Ja hovorím takto, keby to bolo tak, ako to ide, tak som spokojná veľmi. A keby nastala tá tretia vlna, že by bolo také, že no by... Musíme, aj tú chorobu musíme zniesť, ja hovorím, modlím sa len za to, aby to nemalo nejaké veľmi nepriaznivé alebo fatálne následky, aby sme to prekonali, ako všetky choroby, aj toto sa musí prekonať a zlepšiť si imunitu. Tak to beriem ako, no a už keby to bolo horšie, nepotešilo by to človeka, ale hádam, to ustojíme ešte. Ale ste za to, aby sa vyučovalo dištancne, alebo aby sa deti vrátili? Určite deti do školy. Určite ja robím v škole, akože a to vidno na tých deťach aj na mojej dcere, že tie roky, tie mesiace celé, čo nechodili do školy, to je úplne zlé. Určite do školy. Aj tie choroby, predsa tak sa jednoducho, deti, ktoré sú choré, ostanú doma, ale ostatní do školy. Veľmi to pozná na tých deťoch aj ten sociálny kontakt, aj to vyučovanie. Tie učiteľky sa môžu aj pretrhnúť, jednoducho to nikdy nebude to, čo ten priamy kontakt s tými deťmi. Viem, že ste v staršom veku, máte vnúčence alebo deti, čo chodí na vštevu školu? No, 5-ročnú vnúčku mám 4 deti, ale všetci žijú v Amerike. Uh-huh. Ja som tu jedine prišiel späť po emigrácii. Čiže asi viete, čo asi za chvíľočku nás čaká tretia vlna a s ním návrat, alebo možno nenávrat do škôl? Tretia vlna, nevlna. Ja si myslím, že to je viac menej politicky tento akt, čo sa robí, že manipulujú s ľuďmi. Choroba je samozrejme a je to rôzne, keď ľudia zomerajú alebo čo. A myslím, že sa to dalo úplne riešiť inším spôsobom, ako sa to rieši. Takže o tretie vlne, polovička ľudí je minimálne, myslím, že zaočkovaná, takže myslím, že nebude takéto veľa ľudí ochorie, ako to bolo v minulom roku, keď to začalo. Takže myslím, že to nebude také. Ak to zase nezneužijú politici a nebudú všetko zatvárať a vraviť, že nič nemôžeme. Takže
Takže tak asi o tretie vlne. Za chvíľočku sa nám blíži školský rok. Návrat do škôl a tretia vlna. Čo si o tom myslíte? Alebo aký máte? No, ja vám tak, takto, ďaleko, blízko pri mňa. Ja vám tak poviem. No, ja som za to. Ja som neočkovaný. Vy ste očkovaná? Ja nie. Ja sa začal nedá očkovať. Áno, tak pokiaľ to rodičia dovolia, tak áno, som za. Deti majú do školy ísť a basta. A ja vám poviem jednu vec. Tak to vie, že vlakedy bol školský rok prázdniny, bo deti boli po hodine veľa. Teraz 5-6 detí po hodine. Sami počítať, sami oni. Ak sa vrátia na budúci rok, ako no teraz v septembri, tak sa vrátia, áno, ja som za.